Ak sa vám takéto videá páčia, dajte odber na tento kanál. Táto čistinka bola svedkom neuveriteľného príbehu jelenej ruje. Príbehu, kde rozhoduje sila, odvaha a rešpekt. Les sa mení. Ticho prerušuje prvé ručanie jelenia, ktoré sa nesie údolím. Jelene prichádzajú na čistinku, sledujú stopy, skúmajú pachy a hľadajú jelenice, ktoré si odvedú na svoje rujovisko. Každý z nich má svoj cieľ. Každý z nich túži vládnuť, aspoň na chvíľu. Na čistinke sa objavuje nepravidelný 16-torák. Pokojný, skúsený samec, ktorý už našiel svoje jelenice. Pomalým krokom prechádza čistinkou, ako by ju kontroloval. Ako by vedel, že práve teraz je jej čas. Ruja sa rozbehla naplno. Každý deň prináša nové strety, nové hlasy, nové príbehy. 16-torák napokon odchádza. Spolu so svojimi jelenicami mizne v lese, na svoje rujovisko, kde bude strážiť svoj harém. Na druhý deň sa objavujú dva jelene. Dvaja rivali, dve sily, jeden cieľ, jelenice. Mladší samec skúša šťastie, no starší, majestátny, nepravidelný 18-torák mu stojí v ceste. Napätie rastie. Stačí pár krokov, pár pohľadov a všetko je rozhodnuté. Žiadny súboj, žiadny úder parožia. Mladší ustupuje. Skúsenosť a rešpekt víťazia bez boja. 18-torák si udržal svoje jelenice len svojou majestátnosťou. Teraz odchádza so svojím harémom. Pomaly, s istotou, na svoje rujovisko, kde sa stane neohrozeným pánom. Jeho silu ešte chvíľu sprevádza ozvena revu, kým sa úplne stratí v tichu lesa. Teraz prichádza on, pán tejto čistinky. Jeho rév sa nesie ďaleko do lesa. Každý tón oznamuje jeho silu, jeho vládu, jeho hrdosť. Okolo neho sa držia jelenice, pokojné, isté, vedené jeho prítomnosťou. Na chvíľu sa objaví mladý narušiteľ. Jeden pohľad, pár krokov a mladík ustupuje. Rovnováha sa vracia. Les opäť patrí pánovi čistinky. Vládne jej svojim hlasom, jeho mocný rev drží ostatných na dištanc a zároveň oznamuje, že tu, na tejto čistinke, sa zabezpečuje pokračovanie pokolenia pre ďalší rok. Príroda sa postarala o to, aby sa život nikdy nezastavil. Rev jeleňov pomaly utícha. Les sa vracia do ticha. Parožie mizne medzi stromami. Život sa vracia do starých kolají. Ruja skončila, ale jej ozvena zostáva. Táto čistinka bola opäť svedkom príbehu sily, túžby a rovnováhy. Príbehu jelenej ruje. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať odber a like na toto video.